tak aj pri 4% a zapnutom režime korytnačka, prekvapuje ma, že opäť korytnačka, ako som mal predtým v Peugeote Ion, mi normálne zapne úplne plnohodnotné kúrenie a využíva aj špirálu. To je toto hit, toto prstom. Pretože špirála sa dokáže v kombinácii aj s tepelným čerpadlom dostať až na hranicu 6 kW. Vonku je minus 12 stupňov, auto je slušne akože vymrznuté, ale tak prišiel som z Bratislavy, aktuálne od Nitry. A bez problémov to ide. 3 km dojazd, bez kúrenia 4 km, vypneme. Hit. Nastavíme to na nižšie. No, takže 4 km dojazd a 4%, čo znamená, že buď to teda klame, alebo ma to nepustí reálne do 0%, pretože na 1% dokážem odjazdiť bez problémov 2 km, čo by znamenalo, že až 8 km by som mal ešte dojazd. Z Bratislavy som vyrazil, mal som 93% a najazdil som len 133,6 km. Išiel som 85 km po diaľnici 130, priemerná spotreba z toho vznikla 18,7, ale bola až 21,9 kWh počas tej diaľničnej rýchlosti. Čo si myslím, že je ale celkom slušné pri teplote, vtedy bolo mi nejakých minus 6, minus 7. No už to pýta papať.